Odporúčaná výbava hokejstov Ľadový hokej je šport, ktorý si vyžaduje správnu a kvalitnú výbavu, aby bol bezpečný a úspešný. Amatérski hokejisti musia mať vhodné vybavenie, aby mohli hrať bezpečne a užívať si hru. Tento článok sa bude zaoberať základnými časťami ochranných prostriedkov pre amatérskych. Hráčov ľadového hokeja Prilba Najdôležitejšou súčasťou ochrany každého hráča ľadového hokeja je dobrá prilba. Prilba by Mala priliehať, ale nie príliš tesne, aby vás netlačila pri spánkoch. Prilby by tiež mali byť Pohodlné, pretože sa budú nosiť počas zápasov a tréningov dlhú dobu. Je dôležité nájsť Prilbu, ktorá je odolná a kvalitná, pretože bude musieť vydržať mnoho hier a cvičení. Ramenné vypchávky Amatérsky hokejisti potrebujú okrem prilieb aj chrániče ramien, aby boli pri hre v bezpečí. Ramenné vypchávky by mali pohodlne sedieť a poskytovať primeranú ochranu pred otrasmi tela. Mali by byť tiež dostatočne ľahké, aby nebránili hráčovi v pohybe na ľade. Chrániče lakťov Chrániče lakťov sú ďalším dôležitým ochranným prostriedkom každého amatérskeho. Hokejstu Chrániče lakťov by mali tesne priliehať a nemali by sa pri hraní pohybovať. Mali by tiež poskytovať primeranú ochranu pred nárazom puku alebo hokejky. Holenné chrániče Holenné chrániče sú ďalšou dôležitou súčasťou ochrany každého amatérskeho hráča ľadového hokeja. Mali by pohodlne sedieť a poskytovať primeranú ochranu. Mali by byť dostatočne ľahké, aby nebránili hráčovi v pohybe na ľade. Rukavice Rukavice sú ďalším dôležitým ochranným prostriedkom každého amatérskeho hokejstu. Chránia nie len prsty, ale aj zápestie. Rukavice by mali tesne priliehať a poskytovať primeranú ochranu a komfort.